Ahojte kamaráti! Hello friends! To som ja, Blabina. Dnes si nakreslíme zvieratka. Uhádni, ktoré zvieratko kreslím a ja ti poviem, ako sa to zvieratko volá po anglicky. Toto prvé zvieratko určite poznáš. Je veľmi prasovité a vyrába nám med. Po anglicky? Bee. To je také jednoduché, že? Povedzme to spolu. Bee. Výborne. Ďalšie zvieratko žije vo vode a pláva si. Je veľmi inteligentné. Už to viete, že? Áno. Po anglicky? Dolphin. Dolphin. Pozrite, ako sa teší. A čo len toto môže byť? Má zobák a telo. A predstavte si, že tiež má rado vodu a veľmi dobre pláva. Áno, penguin. Penguin. Myslíte, že skočí do vody? Rozmýšľa nad tým. Hop, penguin. Čo už len toto môže byť? Á, ja už viem. Toto zvieratko cez deň spí a v noci tancuje. Po anglicky? Bat. B-A-T. Bat. No toto je najľahšie, že? Toto už viete. Ale viete, ako sa povie po anglicky? Áno, máte pravdu. Fish. Fish, fish, fish. Fish, fish, fish. Fish, fish. Fishy, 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 fish. Toto zvieratko sa môže dožiť až 100 rokov. Áno, áno. A po anglicky sa volá turtle. Turtle. Aké tu je milé. Turtle. Tu vám trošku pomôžem. Nie je to to, čo si myslíte. Je to bábetko od kačičky. Áno. Po anglicky sa to volá duckling. Pozrite, aké zlaté bábetko. Duckling. No, nie je pravda, že toto zvieratko má rado len banány. Niekedy spapá aj jablčka. Po anglicky sa nazýva monkey. Monkey. Opakuj po mne. Monkey. Musím povedať pravdu. Toto zvieratko existuje len v našich snoch a v rozprávkach. A je to unicorn. Ale ja si myslím, že naozaj unicorn existuje. A toto zvieratko má veľmi dlhé telo. A strašne rado papá. Po anglicky caterpillar. Caterpillar. Pozrite, ako papajú. Ňom, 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 ňom. Super! To bolo naše posledné zvieratko. Čaute! Bla, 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 bla.